Minulý týždeň sme vám predstavili školu určenú talentovaným žiakom, ktorých láka spev, herectvo alebo tanec. Dnes sa vyberieme úplne iným smerom. Smerom k elektrickej energii, bez ktorej si už ťažko dokážeme predstaviť, čo je len jeden deň. A práve tá je základom štúdia na Strednej priemyselnej škole elektrotechnickej v Košiciach. Budova, na ktorú sa pozeráte, si pamätá už od roku 1957 tisícky študentov. O 10 rokov neskôr si v nej začala písať svoju samostatnú históriu Stredná priemyselná škola elektrotechnická, ktorú v súčasnosti navštevuje okolo 600 žiakov. Sme škola, ktorá podľa agentúry INECO patrí ku najprestížnejším alebo najlepším hodnoteným stredným odborným školám v Košickom kraji. Toto štúdium u nás je samozrejme otvorené a vhodné najmä pre tých ľudí, ktorí zaujíma technika, či už je to elektrotechnika, či sú to automatizačné nejaké zariadenia, či sú to telekomunikačné, alebo samozrejme počítačové systémy. Škola umožňuje štvoročné štúdium s maturitou v dvoch študijných odboroch – elektrotechnika a technické líceum. Prvý odbor pripravuje absolventov tak, aby boli schopní vykonávať kvalifikovanú samostatnú technickú činnosť pri projektovaní, konštrukcii, výrobe, montáži a údržbe elektrotechnických zariadení. Žiaci odboru elektrotechnika majú na výber 4 špecializácie – elektroenergetika, počítačové systémy, priemyselná informatika a telekomunikačná technika. Naši žiaci už počas štúdia majú predmety, ktoré majú takú praktickú zložku a teoretickú zložku. Stretávajú sa teda na mnohých odborných predmetoch s praktickou činnosťou, či už je to priamo v učebniach, v laboratóriách, v dielenských priestoroch, kde majú možnosť si prakticky odskúšať, overiť to, čo na tých teoretických hodinách sa naučili. Že inteligentný dom používame ako zjednodušenú inštaláciu alebo zjednodušenie prístupu k ovládaniu domu. Používame tam napríklad snímače pohybu, sú tie PIR. Používame ich ako ukazateľ, či niekto je v dome, môžeme to používať aj ako bezpečnostný systém, po prípade, keby sme mali lupiča v dome, nám ukazuje jeho prítomnosť. Na celé ovládanie domu používame dotykový ovládač. A na zabezpečenie domu, napríklad na zakodovanie, používame tento prístroj, klávesnicu. Potom môžeme si nastaviť v dome napríklad, aby nám prispôsoboval vlastnosti podľa vplyvu počasia. To je napríklad pri peknom počasí sa nám môže roztiahnuť bazén, alebo sa nám otvoria okna, spustí sa, vypne sa vykurovanie, vypnú sa svetla, otvoria sa žalúzie. Pri zlom počasí je to opačne, sa nám žalúzie spustia, zakrie sa nám bazén, alebo napríklad ideme z práce, otvorí sa nám brána a keď vojdeme dnuka, zavrie sa brána. Druhý odbor, technické líceum, je určený hlavne žiakom, ktorých zaujíma technika a matematika a chcú pokračovať v štúdiu na vysokej škole. Pre štúdium na Technickej univerzite v Košiciach, iných vysokých školách na Slovensku alebo v zahraničí sa rozhoduje väčšina z absolventov. Veď sa pozrite, aké majú študenti plány. No, hlavne teraz na fejku sa dostať, vyštudovať, študovať to, čo chcem, naučiť sa to, čo by som chcel robiť v budúcnosti a následne sa v tom zamestnať. Po tejto strednej škole by som sa chcel dostať na vysokú a následne sa zamestnať niekde v automobilovom priemysle v oblasti automatov. Tento počet, ktorý odchádza na tie univerzity, je v každom roku okolo 85 až 90%, čiže pomerne vysoké percento našich absolventov končí práve na univerzitách a pomerne malé percento ostáva tých, ktorí vstupujú priamo na trh práce. Mnohí z tých, ktorí začínajú pracovať alebo chcú sa uplatniť v zamestnaní, už majú nejakú svoju predstavu a teda začínajú buď v nejakých rodinných firmách alebo v nejakých spoločnostiach, v ktorých už boli počas štúdia na nejakej praxi alebo na nejakej brigáde. Jednoznačne by som chcel robiť v praxi a zapájanie takýchto inteligentných domov je veľmi výnosné a veľmi úsporné aj pre majiteľa, aj pre toho inštalatéra, ktorý to robí. Veľkú časť štúdia trávia žiaci v počítačových učebniach alebo v laboratóriách. Tie postupne prechádzajú modernizáciou.
Žiaci našej školy majú možnosť bývať v školskom internáte, ktorý je súčasťou Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej. Jeho kapacita je 150 žiakov a máme tam ubytovaných žiakov aj z iných škôl v Košickom regióne. Súčasťou školy je telocvičňa a 2 školské ihriska, ktoré slúžia nielen na vyučovanie, ale zároveň aj na krúžkovú činnosť, predovšetkým na športové aktivity. Žiaci majú možnosť zapojiť sa aj do iných vzdelávacích krúžkov, ktorý škola poskytuje každoročne okolo 40. Stredná priemyselná škola elektrotechnická kráča s dobou, o čom svedčí možnosť stráviť čas štúdia v zahraničí alebo si pomôcť domácou výučbou cez internet. Naša škola patrí k tým školám, ktoré už dlhodobo od roku 1999 podávajú projekty, najmä s podporou Európskeho spoločenstva. Sú to typy projektov mobilitné, ktoré umožňujú študentom alebo učiteľom našej školy vycestovať do zahraničia. Že s týmito projektami máme už takmer 14-15 ročnú skúsenosť. Aj v tomto školskom roku skupina študentov vycestuje na dvojtýždennú stáž do Slovinska, ďalšia skupina vycestuje na dvojtýždennú stáž do Fínska a posledná skupina na jar budúceho roku do Dánska. Samozrejme, keď vysielame študentov do zahraničia, očakáva sa, že tých študentov z času na čas nejakých príjmeme aj zo zahraničných škôl. V tomto čase máme u nás na škole práve študentov z partnerskej školy v Slovinsku, Murská Sobota, a títo študenti sú taktiež u nás na takéto dvojtýždennej praxi v rámci projektu Leonardo da Vinci. Čo sme mali taký významný projekt s podporou Európskeho sociálneho fondu, to bol projekt realizovaný v roku 2010 až 2012 s názvom Moderná škola, cesta k zlepšovaniu odborných kompetencií. V rámci tohto veľkého projektu sme získali podporu viac ako 200 000 eur, vďaka ktorým sme jednak vybudovali, zmodernizovali laboratória a učebne informačných technológií, automatizácie, telekomunikácie a samozrejme, vytvorili sme si veľký priestor a postavili sme spoločný portál na e-learningové vzdelávanie. Tento portál s e-learningovým vzdelávaním je aktuálne naplnený učebnými textami, prezentáciami a videoukážkami pre všetky odborné predmety, aj pre niektoré všeobecné vzdelávacie predmety, ktoré vyučujeme v našej škole. Znamená to, že žiaci sa majú možnosť učiť nielen tu v škole z týchto materiálov, ale samozrejme aj doma, pokiaľ náhodou žiak chýba v škole, vie sa prihlásiť na tento portál a vie si veci pozrieť z domu. Nadväzovanie kontaktov a spolupráca s možným budúcim zamestnávateľom zvyšuje šance absolventa zamestnať sa v odbore. Podľa riaditeľa školy budú možnosti pracovného uplatnenia absolventov v budúcnosti na. Myslím si, že momentálne žijeme v takej dobe informačných technológií a najmä tu na území mesta Košice alebo Košického regiónu je taký veľký boom týchto informatikov a myslím si, že práve v tejto oblasti počet budúcich zamestnancov bude narastať. V súčasnosti v Košickom regióne je okolo 6 000 miest ľudí, ktorí pracujú v oblasti IKT. Do roku 2020 by to malo byť až 10 000. Čiže týmto smerom, keď sa pozeráme, určite tí naši budúci absolventi by mohli nájsť uplatnenie práve v týchto oblastiach. Škola chce zaujať aj absolventov stredných škôl. V tomto školskom roku bol v spolupráci s jednou z IT spoločností otvorený nový odbor – počítačové systémy. No, takže tu máme takýto applet na funkcie sinus a kosinus, čiže hovorili sme si, že x-ová súradnica, toto je kosinus, máme to tu pri bode M, a y-ová súradnica je sinus. Čiže v tomto prípade, keď sa na to pozrieme, kosinus je 0,84 a sinus je 0,54. Je to duálne vzdelávanie, vyššie odborné pomaturitné, trvá 3 roky, je to denné štúdium a toto štúdium je určené pre všetkých maturantov alebo pre tých, ktorí už majú maturitu za sebou. Vekové obmedzenie tam nie je žiadne, znamená to, že každý študent, ktorý má úspešne vykonanú skúšku a uvažuje o svojom ďalšom nejakom životnom kroku, sa na toto štúdium môže prihlásiť. Možno, že veľkou výhodou takéhoto štúdia je to, že keďže je to v partnerstve s firmou, títo študenti budú praxovať, budú na praxi veľkú časť svojho vzdelávania práve v tejto spoločnosti T-Systems a následne s nimi budú už počas štúdia uzatvárané nejaké malé kontrakty s možnosťou zamestnania sa v tejto spoločnosti po ukončení štúdia. V nasledujúcom školskom na SPS elektrotechnickej študovať okolo 210 prvákov, 30 z nich na pomaturitnom štúdiu.
Pre následujúci škol 2014-2015 plánujeme na štúdium prijať do 6 tried spolu okolo 180 študentov. Plus plánujeme otvoriť ďalší ročník pomaturitného vyššieho odborného vzdelávania, kde príjmeme 30 študentov. Aby žiak mohol študovať na našej škole, musí sa zúčastniť celoslovenského testovania žiakov, to je toho monitoringu alebo monitoru v 9. ročníku zo slovenského jazyka a matematiky, no a plus úspešne ukončiť školský rok v 9. ročníku. Treba sa sústrediť, ja si myslím, hlavne na tie prírodovedné predmety, čiže matematiku a fyziku. V podstate tí, ktorí dosahovali dobré študijné výsledky, lepšie začínajú aj na našej škole. Problém je, že v podstate, keď prichádzajú ku nám, kým sa adaptujú, sem tam niečo vypustia, nepovažujú za dôležité, tak môže sa práve objaviť aj to, že práve tí slabší žiaci majú v tom prvom pôroku problémy. U niektorých je to zase naopak, že sa snažia práve v tom prvom polroku dosiahnuť lepšie študijné výsledky a sú, ja si myslím, takí húževnatejší a snaživejší. Ak nad voľbou tejto školy uvažujete vy alebo vaše dieťa, máme pre vás tipy, ako o nej získať viac informácií. Plánujeme sa zúčastniť najbližšej akcie, ktorá bude na Strednej priemyselnej škole dopravnej. Správna voľba povolania, príležitosť k úspechu. Toto je akcia, ktorá sa bude konať v októbri a je to pod záštitou Košického samosprávneho kraja. No a naša škola si pripravuje svoju vlastnú akciu na 13. november v tomto roku. Otvoríme naše dvere a brány našej školy. Pozývam tým všetkých záujemcov o štúdium, aj tých, ktorí možno ešte len uvažujú o našej škole, aby sa prišli na vlastné oči presvedčiť, aké to tu je, aké možnosti naša škola ponúka, čo všetko je pre našich študentov pripravené a s čím sa tu počas stretať. Je to proste také štúdio, ktoré sa oplatí študovať. Tí, čo chcú, sa dokážu naučiť ozaj veľa a tí, čo nechcú, tak čo s nimi.